So službou Max Multimédia k vám prichádza digitálna televízia v najvyššej kvalite obrazu a zvuku. Tlačidlom Enter a pohybom šípok na diaľkovom ovládači sa dostanete k funkcii služby. Funkcia služby Max umožňuje zákazníkovi po zadaní objednávacieho kľúča PIN skontrolovať svoje objednané služby alebo ich doobjednať. Funkcia Zoznam nových objednávok umožňuje prostredníctvom červeného tlačidla na diaľkovom ovládači set-top boxu objednať ponúkané služby. Potvrdením PIN kódu zrealizujete objednávku, preto odporúčame zákazníkom zmeniť predvolený PIN kód. Zopakujme si. Pohyb po menu, výber ikony služby, služby Max, prihlásenie sa zadaním PIN kódu. Funkcia Moje služby vám umožní kontrolu aktuálneho stavu vašich mesačných platieb a objednaných služieb. Službu Max Multimédia poskytuje telekomunikačný operátor SVAN. Viac informácií o službe získate na telefónnom čísle 0650 123 456 a na web stránke www.max.sk.